Ahoj, vítaj pri dnešnom videu, v ktorom sa spolu pozrieme na zaujímavé miesta v pohorí Branisko. V pohorí, ktoré rozdeľuje a zároveň spája Spiš a Šariš, dve výnimočné časti východného Slovenska. V tomto videu uvidíš, kde sa voda stráca v diablovej diere a kde ju diabol vracia späť. Ukážem ti, kde sa kopce doslova strácajú pred očami, a takisto spoznáš malého psa, ktorý dokáže veľké veci. Uvidíš ľudí levitovať, taktiež spolu prejdeme cyklotrasu, ktorú by si ledva prešiel peši. Čakajú nás úchvatné výhľady, jedinečná krajina a divoká príroda, ktorý nájdeš len tu v srdci východného Slovenska. Tak sa usaď, daj si kávu alebo čaj a poď so mnou na cestu pohorím Branisko. Náš výlet pohorím Branisko začíname na parkovisku v priesmyku Branisko. Týmto miestom prechádza cesta číslo 18, ktorá kedysi slúžila ako hlavná spojnica medzi Popradom a Prešovom, až kým ju nenahradila diaľnica D1, vedúca takmer 5-kilometrovým tunelom Branisko. Tunel je vedený popod vrch Rudník, ktorý ľahko spoznáte podľa ikonického vysielača na jeho vrchole. Tomu miestu sa budeme vo videu ešte podrobnejšie venovať. Priesmykom Branisko prechádza žltá a modrá turistická značka, ako aj cyklotrasa vedúca práve na Rudník. Našim prvým cieľom je však záhadné miesto s názvom Diablova diera. Ide o vzácny prírodný úkaz, kde sa časť vody z rieky Svinka stráca v jaskyni hlbokej približne 150 metrov a následne zmizne v podzemí. Podľa miestnej legendy tu kedysi stála krčma, v ktorej pôsobil chamtivý Hostinský. Keď chcel viac, než mu bolo dopriaté, čert sa nahneval, dupol kopytom a krčma i Hostinský zmizli v zemi. Tak vraj vznikla Diablova diera. Nakoľko je táto legenda pravdivá, vám povedať neviem. Čo vám však viem povedať, že tak ako sa táto voda stratila, v Branisku je miesto, kde sa tá voda objavila. A tam sa práve teraz ideme pozrieť. Po stopách stratenej vody sa budeme musieť vrátiť do priesmyku Branisko a odtiaľ budeme pokračovať po žltej turistickej značke k samotnému výveru. Klesanie je strmšie a terén náročnejší, preto odporúčam primeranú turistickú obuv. Branisko nám hneď na začiatku ukazuje svoju silu a jedinečnosť. V lese z ničoho nič sa nám zrazu objavuje v skale otvor, z ktorého razí voda. A je to práve tá voda, ktorá sa na druhej strane pohoria stratila, prekonala stovky metrov v jaskinnom systéme a prevýšenie 60 metrov. V čase našej návštevy panuje veľké sucho a tok je umiernený. Ale v období, keď sú silné dažde alebo na jar, vie byť veľmi búrlivý. V okolí výveru sa nachádza most, z ktorého máte jedinečný výhľad na padajúcu vodu do údolia. Odvážnejší môžu využiť možnosť zísť po rebríkoch a vychutnať si vodopád, ktorý sa nachádza nižšie. Potok, ktorý nám vznikol na tejto strane pohoria, nesie príznačný názov Diablov potok.
Návšteva tejto jedinečnej prírodnej pamiatky nám prišla v tomto horúcom dni vhod, ale teraz sa už presunieme späť do priesmyku Branisko, odkiaľ bude pokračovať naša výprava za hlavným cieľom, a tým je vrchol, najvyšší bod pohoria Branisko, Smrekovica. Na Smrekovicu sa viete dostať po žltej turistickej značke z Vyšného Slávkova alebo po modrej turistickej značke z Lipoviec. My sme si vybrali modrú turistickú značku, len ňou prejdeme z opačnej strany, pretože náš východiskový bod je priesmyk Branisko. Od Ďabelovej diery pri studničke na raz cesty bočíme doľava a pokračujeme po Štrkovej ceste, kde v jej úvode obdivujeme chalúbky v malebnom horskom prostredí, ktoré po pár stovkách metrov vystrieda ničím nerušená autentická príroda. Pokračujeme ďalej modrou turistickou značkou, kde nám príjemné osvieženie poskytuje tok rieky Svinka a sladké lesné jahody. Míňame útulňu Bivak po pravej strane, až postupne vystúpame k chate Simona pod Smrekovicou a taktiež k prameňu Svinky. Ako bolo v ukutávke videa spomenuté, náš malý psík dokáže veľké veci, ale takisto malými vecami nepohrdne a sladké jahodky mu chutili. Pri strežku pri chate Simona si robíme prestávku, dávame si jedlo a občerstvenie a ja som sa rozhodol, že si spravím nejaké pohľady z hora a pozriem si trasu, ktorú sme doteraz prešli z tejto perspektívy. Pri pohľade z hora môžeme vidieť na ľavej strane pomerne výrazný kopec, ktorý má 1050 metrov a vedú z neho cyklotrailové trasy. Po pravej strane je kopec Príkre, ktorý má 935 metrov a pod jeho ubočím sa nachádza dedina Poľanovce. V diaľke si môžeme všimnúť Spišské podhradie a Spišský hrad a taktiež vstup do tunela Branisko z popradskej strany.
Pohľadom doľava si nemôžeme nevšimnúť lom v doline Dolného potoka v lokalite Sosnie. Tento lom narúša idylickú atmosféru a proti jeho výstave boli aj obyvatelia okolitých obcí, bohužiaľ neúspešne. Ďalším pohybom doľava sa nám postupne odkrýva hrebeň Smrekovica s cieľom našej cesty. Taktiež pekne vidieť štrkovú cestu, po ktorej sme sem prišli po modrej značke, a chatu Simona v zelenej farbe. Pristávam v nedalekom prístrežku a budem pokračovať v našej trase. Kráčame ďalej príjemnou lesnou cestou až k rázcestníku, kde sa modrá značka rozdeľuje. Ak by sme pokračovali rovno po modrej značke, prídeme do sedla Smrekovica. My však odbočujeme vľavo na kopec Smrekovica. Od tejto chvíle je terén aj stúpanie náročnejšie. Prichádzajú pasáže s kameňami a koreňmi, kde treba byť opatrnejší. Trasa je dobre značená, nehrozí, aby ste sa stratili alebo vybočili. Treba si však dať pozor, pretože táto trasa je zároveň aj cyklotrasa, aj keď je to podľa mňa trasa len pre MTB bicykle. My sme však žiadneho odvážneho cyklistu, ktorý by si ju skúsil, nestretli. Po 20-minútovom náročnejšom stúpaní sa dostávame na vrchol a dosahujeme cieľ Smrekovicu. Na vrchole Smrekovice vo výške 1200 metrov môžeme nájsť drevené prístrežky, ktoré ponúkajú možnosť núdzového úkrytu pred počasím alebo prespania. Taktiež sa na vrchole nachádza aj vrcholová kniha. Milovníci extrémnych športov môžu využiť nedalekú latrínu. A keď som vám v úvode videa sľúbil, že uvidíte ľudí levitovať, tak sa aj deje. Pozrite sa hore na obzore, lietajú paraglajdisti, ktorí sem zaleteli zo Sľubice. Ja sa teraz tiež vraciam do vzduchu a pohľadom z hora si pozrieme jedinečnú krajinu pohoria Branisko.
Zase sa pohľadom dostávame k lomu, kde sa ťaží grandiorit, čo je typ žúly využívaný ako stavebný kameň. Rozlohu má tento kameňolom približne 10 hektárov. Letíme smerom na juh. V diaľke môžete rozpoznať bielu väžu vysielača Rudník, ktorá je postavená na kopci, ktorý nesie rovnaký názov Rudník vo výške 1025 metrov. Za ním sa nachádza ešte o 10 metrov vyšší kopec Rajtopíky. Ďalším v poradí je kopec Suchý Hrb, ktorý má 1045 metrov a pomyslenú priamku týchto kopcov uzatvára Sľubica, ktorá má 1129 metrov a priame stamať štartovali paraglajdisti. Pod nami môžeme vidieť cestu číslo 18, ktorú som už spomínal skôr vo videu, a jej križovanie v mieste zvanom Chvála Bohu alebo priesmik Branisko. Tam sme štartovali našu túru. Cesta dosahuje v tomto mieste najvyšší bod. Pekne vidieť jej kľukatenie a serpentíny, čo v minulosti, keď nebola postavená ešte diaľnica D1 a prechod cez tunel Branisko viedlo mnohokrát k vodičov k infarktovým stavom, prechodom týmto horským úsekom. Dnes k tomu dochádza tiež občas, ak je tunel uzavretý. Po pravej strane pod kopcom Rudník môžeme vidieť dedinu Harakovce a hneď za ňou je dedina Dubrava, odkiaľ štartuje turistická značka modrej farby a dá sa po nej prejsť cez Rajtopiky, Rudník až na samotnú Smrekovicu.
Smrekovica nám ponúkla krásne výhľady. Videli sme v diaľke Vysoké Tatry, Spišskogemerský kras, Levodské vrchy, Hornácku kotlinu i údolie Torisy, okolie Prešova či Levoče. Smrekovica, miesto, kde sa zastavíš, nadýchneš a zrazu vidíš ďalej. Keď vystúpiš vyššie, zistíš, že svet je krajší, než sa zdal zdola. Nie je to len o výhľade, je to o pokoji, ktorý nájdeš tam hore. Pohľad z hora bol krásny, čistý a tichý. Zo Smrekovice sme videli viac, než sme čakali. Vietor, ticho a krajinu bez hraníc. Ale aj cesta späť je súčasťou výletu. I my sa tak vraciame s hlavou plnou myšlienok. Ako môžete vidieť na mape, pre návrat späť prejdeme po žltej a modrej turistickej značke na kopec Kravcova. Odtiaľ pôjdeme sedlom Smrekovica a zo žltej turistickej značky sa napojíme pri Rastecníku Rasochy na zelenú turistickú značku, ktorá nás dovedie až k ponoru do Diablovej diery. Klesáme zo Smrekovice, prechádzame chodníkom, ktorý nesie prozaický názov Tatranský chodníček, čo je zrejme odvodené od štruktúry chodníka, ktorý sa ponáša na chodníky vo Vysokých Tatrách, akurát, že kamene sú ostrejšie. Tento chodník je v cyklistickej branži skôr známy s názvom Carbon Killer a tento názov má práve preto, že na krátkom úseku asi 1,5 km prekonáva prevýšenie 144 metrov. Vedie výhradne po nespevnenom lesnom chodníku. Okolie chodníka lemuje množstvo popadaných stromov. Prekonávame náročnejšie technické pasáže a zároveň si vychutnávame výhľady na prešovskú stranu. Prechádzame okolo pamätníka padlých vojakov a príjemné osvieženie nachádzame pri studničke Biela voda. Žltou značkou sa dostávame až na kopec Kravcova, kde na lúkach pozorujeme množstvo lučných kvetov žiariacich farbami. Pri návrate späť pokračujeme z Kravcovej po modrej turistickej značke do sedla Smrekovica. Tu sa napájame na žltú turistickú značku, kde lesom prechádzame až na Rasochy. Pri kríži bočíme doľava na zelenú turistickú značku a začíname klesať prúčie lesom. Cesta je pomerne strma a vymýta, treba si dávať pozor. Blížime sa do cieľa našej cesty a ja som sa rozhodol, že sa ešte pozrieme zhora bližšie na vysielač Rudník. Vysielač Rudník je ikonický svojou bielou kruhovou stavbou, ktorá je výrazná a vidieť ju z diaľky. Môžeme si všimnúť balkóny, terasy, na ktorých sú vysielače a príjimače
DAB signálu, ktorým nám pokrýva región Spiša od roku 2024. K vysielaču Rudník sa môžeme dostať po modrej turistickej značke, buď z miesta priesmyk Branisko, alebo z opačnej strany z dediny Dubrava. Samotná budova vysielača nie je voľne prístupná, avšak z jeho okolia si môžete vychutnať jedinečné výhľady na okolitú prírodu a región. Za ideálnych podmienok sú možné dohľady až do Poľska, kde je možné zazrieť až vzdialené Bieščady. Prelietam okolo vysielača Rudník, vychutnávam si posledné výhľady z hora a vraciam sa späť k ústiu k Diablovej diere. Tu sme náš výlet na Smrekovicu začali. Prešli sme 14 km jedinečnou prírodou pohoria Branisko. Vystúpali sme 714 výškových metrov až na vrchol Smrekovica. Spravili sme 25 000 krokov, ktoré určite stáli za to. Trvalo nám to 6,5 hodiny, no spomienky na toto miesto ostanú v našich srdciach po veľmi dlhý čas. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like alebo odber a ja sa už teším na stretnutie s tebou pri ďalšom videu.